V originálnom tanci tu v Paríži je predpísaný Charleston ako rytmus. Hudbu a jej zvýraznenie si môžu tanečné páry určiť sami. Preto originál. V originálnom tanci sú zakázané zdvíhané figúry, piruety a poskoky, ani špičkové kroky obyčajne nie, ale tu v Charlestone sú povolené. Tanečníci musia čo najvernejšie predviesť charakter hudby. Časovo nie je originálny tanec predpísaný, ale pár musí 2 razy obtancovať klzisko. Ročná Andrea má šaty jahodovej farby s rovnakou stužkou vo vlasoch a čiernou šatkou okolo krku. Martin čierno-biele kárované sako a čierne nohavice. Andrea má 18, Martin 21. Sú to pretekári vysokých škôl Praha. To boli československí reprezentanti Andrea Juklová a Martin Šimeček so svojím originálnym tancom. Videli sme ich na tomto zázname poprvý raz tu v Paríži, zatiaľ boli 11. Poprosím doktorku Olgu Žákovú, československú rozhodkyňu, ktorá je aj dnes tu so mnou v komentátorskom boxe, o jej krátky postreh. Jeli dneska velice dobře, v tempu, bez chyby a zde u tohoto páru je dobré, že jsou oba stejní bruslaři, mnohé páry právě bohužel mají jednoho z partnerů o něco lepšího a není to pro tance zrovna nejlepší. Inžinier Ivan Rezek, ústredný tréner a ich tréner inžinier Jan Barták sa tam pred chvíľočkou objavili. Už vidíme aj známky. Zatiaľ je to najlepší originál. Do týchto chvíľ podjazdilo 12 párov. Ale tie lepšie a najlepšie ešte len prídu. Presne vyšiel časový